semifinálový duel majstrovstiev sveta 2024. Zápas medzi Českom a Švédskom nám práve odštartoval. Palata prihrával Hedmanovi, ktorému ten puk nesadol. Zácha veľmi odvážne v obranom pásme. Čo môže ťažiť Markus Johansson? Získali ten puk naspäť. Hneď vidíme okamžitý tlak na českého hráča. Získal vazovanie v útočnom pásme na svoju stranu. Nečasová rada a následná dorážka z bezprostrednej blízkosti. Dôležitá práca útočníka Ottawy Senators aj celého tímu. Ale to bola vedomá činnosť. My síce môžeme povedať, že to bol šťastný gól, ale to bola vedomá činnosť. Markus Johansson utrčoval puk tesne pred brankoviskom. To už naspäť nevysekal pod svoju kontrolu. Dopredu môžu ísť časy cez Nečasa. Ten mal pred bránkou Kubalíka. Nečas to urobil vynikajúco. Sedlak dostal prihrávku s tým, že mal protihráča na svojom krpte. Dalin postražil červenku. Následne nebezpečný puk, ktorý sa dostal pred Gustafssonovú bránku. Do švédskej strany zatiaľ tí top strelci neprehovorili. Za Čechov sa Dominik Kubalík už osamostatnil v internej tabuľke top kanonierov. Irane boli v útočnom pásme a pohotová rana z prvej, po ktorej Česko odskakuje do dvojgólu. Holmberg proti presile českých hráčov, takže Poliaky získaný puk. A Nečas následne vysúva Kubalíka. Kubalík tam mal hneď dvoch spoluhráčov. Bol pripravený tečovať tesne pred dostalovou bránkou. Dalin, Raimond. Raimond a Eriksson a Eka. Kroden. Dostal, nebude hru prerušovať. Vysypal puk pre Radka Gudasa a teraz môže definitívne vypuknúť. Česká postupová radosť.